Vo svadobný deň túži byť každá nevesta čo najkrajšia. Oceniť krásu neviest nášho regiónu sa pred 9 rokmi rozhodli v redakcii týždenníka Kopaničer Express a vyhlásili súťaž, kde si každoročne čitatelia môžu vybrať spomedzi prihlásených tú naj. 15. júna sa v hoteli Štefánik na vyhlásení výsledkov zišli nevesty súťažného ročníka 2011. Čo spôsobilo to oneskorenie, že sa výsledky ankety za rok 2011 vyhlasujú až teraz? Nebolo to nič mimoriadne, akurát mimoriadne pre mňa. V období, keď už to malo vrcholiť a mali sme sa ako porota zísť a celé to zorganizovať, tak akurát v tom období som mal nešťastný úraz, ktorý si želal trošku dlhú rekonvalescenciu, takže tým pádom sa to posunulo. Po uplynulé roky o víťazke rozhodovali výlučne čitatelia, no podľa šéfredaktora nastal čas na zmenu a preto sa pre 9. ročník súťaže rozhodli zostaviť i odbornú porotu. 10 členov poroty bolo zložených prevažne zo sponzorov, ale nielen z nich. Okrem tých 6 sponzorov tam boli 2 zástupcovia médií a plus tam boli 2 zástupcovia fotografickej obce, skúsení fotografi Majo Mockovčiak a Peter Kuric. K tomuto kroku sme sa rozhodli po minulom ročníku, kedy sa do súťaže prihlásilo pomerne málo párov. Preto sme sa rozhodli, aby nehlasovali iba čitatelia, ale aby hlasovala aj porota. A už tento fakt nám zvýšil počet účastníkov. Zmena v hlasovaní spôsobila, že poprvýkrát boli víťazky súťaže 2. Titul Nevesta roka v hlasovaní poroty získala s 33 bodmi Miroslava Haruščiaková z Ľubiny. Vy ste sa stala jednoznačnou víťazkou hlasovania poroty. Kde tá víťazná fotografia vznikla? Takže fotografia vznikla v okolí obce Ľubina a v Ľubini, a na Dobníku, na Lúke. Patríte k tomu typu dievčat, ktoré si tú svoju svadbu, ten svoj veľký deň, tak vysnívali od detstva? Áno, to bol môj sen, pretože som romantický typ. Spomínam si, že to bol veľmi krásny deň. Bolo to super, no všetko. Prvýkrát je zaujímavé, ale toto bolo obzvlášť. Toto bolo niečo nové a niečo, čo som nepoznal predtým, takže sme si to užili, aj keď sme si to všetko sami plánovali a všetko sme si riešili sami počas svadby, tak sme to neprecítili tak, ako by to malo byť asi, ale užili sme si to a bolo to dobré, bolo to super. Aké boli vaše kritériá, keď ste sa rozhodovala, ktorej z neviest dáte svoj hlas? Určite som sa pozerala, aby tá fotka bola niečím zaujímavá. Osobne teda nevestu, ktorú som si vybrala, tak tá ma zaujala krásnou kyticou polných kvetov. To bolo také niečo iné. A bol tam obrázok na hojdačke. Tá fotka mala v sebe strašné čaro, pretože to bola fotka z prírody, bolo tam vidieť krásne okolie Mijavy a Kopaníc, takže asi to bolo kritérium pre mňa. Tak v prvom rade ma musí fotka osloviť, aj teda musí z nej niečo na mňa dýchať. Pre mňa bol najrozhodujúcejší ten nápad a taký dôvtip pri výbere toho prostredia, z ktorého fotka vzýšla. Víťazkou čitateľov týždenníka sa s 802 hlasmi stala Miavčanka Andrea Michalčíková Eliášová. Ten deň bol úžasný, skvelý, tak ako sme si ho obidvaja naplánovali a myslím si, že obidvaja vysnívali. A kde vznikali fotografie, s ktorými ste uspeli v tejto súťaži? Fotky vznikli v hoteli Lipa, kde sme mali aj svadbu. Buď na izbe, alebo teda počas svadby, alebo pred hotelom sme sa fotili. Stres bol velikánsky a zodpovednosť, tiež ohľade hostí a kamarátov, ale ten deň, večer bol úžasný. Aká bola manželka ako nevesta? Veľmi pekná, aj slzička prádla. Pre všetky nevesty, ktoré uzavreli sobáš v uplynulom roku, je už teraz vyhlásený 10. jubilejný ročník súťaže. Stačí zaslať na adresu redakcie 2 fotografie a spolu s titulom sa môžete uchádzať i o hodnotné vecné ceny.